vecka, aby iné si... Jeden, druhý, tretí. Garbage. Tak je najlepší. Ale keď si zober, že... 7. Už tam overli koky, lebo som hodil 5. Začnem. Keď hráme ligu, nie? A môj tým feedil, bo ja som jungler a nemôžem nič urobiť. Junglera? Koľko oni feedia ako priebané, sú 3 minúty a už sme 3-krát skápali. A potom ten druhý, vravím, že môj tým je zlý a ten druhý, ktorý feedoval nejaký úplný retard, nie? Varnik zabil týma asi 4-krát pred level 6. A chápeš, a potom ich tým, že si taký zlý, áno, ja. Už sú strašne arogantní, lebo ich feedili. Okej. To zahráme lolko. No poď. V pohode. A teraz po reworku je i dosť dobrý. Ako bol aj predtým, ale... Tento AD Ty boli v API dobrý. No. Jedna scaling na ADčku, taký, že what? Ináč si tak videl, Ale nahrávame vás aj s zvukom, takže skúste rozprávať o dueli teraz. Summon Trap no a Trees. League of Legends a tak. Cardfight Vanguard. Welcome to the AGH Askir. Welcome to the... Iba jedna osmička. Okej. Útok. Welcome to the Bronze League Zapíš to aj ty, keď máš pár. Zapíš to na Počkaj, ja si budem na motovať. Máš aj dvojtu? Tak idem na to. Rádej to sebe bude dosť. Počkaj. Set a poď. Interesting. Nič to nebude robiť, hej. Iba si niečo strapovaný. Hej. Čiže nič. Toto fakneme pre istotu, ak by si mal nejakého ďalšieho na efekt. 1-8, hej? Hej. Ideš. Ty som mal 200, že? Ne, to je za 200. Vyšiel si prvý, tak máš card advantage. Alebo takto, summon advantage, monster field presence. Ideme pušovať. Jo, Fuck. nička. Fuck. Okej. Máte len 40 minút, ne? Pušnem do nextu zvedňa. No. Začnem. Prečo? Skutočne nerašnutie. Jedna osobstvo. By si mal nejakú vec ako féra. Čo? Áno. Jo. Fuck. Normal? Čo má za efekt? Nič, že nemáš už summonúť tokeny. Keď je to special summonuté, tak summujem to tokeny. Nič? Bože, zase toto. Fuck you, bitch. 4 litre na 1.8. A ideš. Už skupí to. Nemáš takú lekciu hardcore, skupí to. 2 zoberieš. 5, 600. Aj go. Toto je jediný win condition na tomto turnaji. Čtyri? Na 8? 3 800, ak dobre rátam. Poď. Čtyri? Na 8 je na 7? Jo. Shield. Ako na to zničíš, zoberieš 500 damage, takže... Poď. Dobre, poď ďalšiu. Toto si berem späť. Ferret to istil. Ferret to už istil, ak padneš pod 500 HP, tak si dám Ferreta na field a prehral si. Jedine, čo môžeš spraviť, je setovať dev a dekam minimal, lebo ak dáš to útoku, tak sa aj o to rozbije.
Ešte jednu veľmi? Je. Hej, atmosféra proti Googlimu. Tak on to smúnil len tak, vieš. Nie, aby mi prebil moje veľké veci. Dúfal som, že nedáš ten naraz. Mal som šťastie s tým drakom. A ešte som mal dvoch tých robotíkov, tak už mal robota a toho druhého malého robota. Začnem. Set, dve, poď. Oh shit. Go. Gól. Tak, 8. Jo. A 200. Začína to celkom rovnako. No. Rozbijeme sa? Jo. Holy shit. Okej. Nič tu nebude ale robiť. Mohol by som iba extra. Ďalšie kolo to máš zvyšnú do ataku, že? No. Píče. Poď. Oh yeah. Bum. Poď. Dal si... Nie, nedal si nič. Na ruke máš koľko? 4. Máš jednu kartu viac ako ja. Red. Okej. Tak. Bereme 500 pak, 500 A damage. ničíme si. Ničíme si tie dve. 7, 5, 7, 3. Okej. Na úvod. Poď. Go. Oh. Summon, Crane, Fuck. Okej. Wolf, Okej. Overlay. Okej, to nič neurobí, dúfam. Ujintei Susano. Čo to bude robiť? Unaffected, či čo? Niečo ako... Nie, útočí na všetky tvoje monštra a za detach si bere z decku Ujina. Za čo si... Za čo? Za detach. Aha. To je kokot. Okej. Čiže ak budem targetovať, tak ja mi ešte korytnačku z Graveu a ma fuckneš. Som myslel, že tento, ale to je tento. Honest. Okej. Tak. Okej. Poď. No. No. Jo. Tak. Response. Ja, ty máš to na sebe, ne? Ne. Eleanor. Fuck. Fuck. Fuck you. Fuck you, bitch. Piče. Backslagečko som to nečakal. No zbav sa toho. Dobre, no. Čiže má to 4,800, ja mám 3. Ja mám 4,8. 8. Na 800, to je poď. Ty si mal koľko? 3,2? Neviem. 1,8 neviem. 5, 7. Ideš. 1,6 bereš. Sorry. Nič. 9. Pridávam ti. Okej. Štehám. To bola kokotina. Unexpected.
var. Prečo, čo to robí? Bujin monštra nemôžu byť zničené kartovými efektami. Počkej, ostatné on by mohol. OK. A... Hej. 1, 9, 1, 2, 2, 4, 6, čiže 2, 3, 100. Poď. Ok, to môžem aj prehrať nakoniec, to mi nepáči. OK? Ja. Bum. 4 za 1, 6. 1, 6. To 3, Môžem? teraz bude on setovať kartu, defovať dokonca veľného. To by si chcel. Že ma dekautne. Ale to, čo my robili všetci celý deň. Sage. Remove. Atmosfér. Smutné na tom je, že už neprežijem. 4000. Aj tak, mám 2300. Mám 2300. Potom som mal už iba junka na ruke. Nice. Susano pojebaný. Tak začnem. Nemal som atmosféru na ruke, tak som prehral toto hru. A to funguje, vážne. Toto funguje. Poď. Set. 1-8. Tak? Za 200. This is a game. Crane. Jedna vec ma pokojí, že ten Crane už je overlaydnutý, ak nemá tú trapku, tak ho nemôže použiť. Teda nemôže si ho searchnúť. On má plus jednotky v sneak preview. Není fair. On dáva plus 1 na sneak preview. Je veľmi zaujímavé. Keby len plus 1, si vezmi, že on má monštrum, ktorá ti dokáže vyčistiť 5 monštier. Jaj. Tak? 100. Jop. Poď. Až to ide tu. Au. Tak. Počkaj, no, reňam. Doberiem si Ruku pri deklarácii. A zvýšim mu. o 2-4, hej. Počkej, double tam je? Je double original, takže hej, o 2-4, 3-6 má. 6 to je... Ty 1, 9 a 500. A poď. Nie, to som Craneu na veľa iného. 1. A toto bude... 5, 7, 5. OK? Môžem? Dobre, poď. Zrazu to. Som musel urobiť, lebo som vedel, že som vyjebanú štrapku. Neviem, by si ma len prebil s tým. Keby do toho zautočím s halfom. Trap tricks, tak 1-8. To je môžeš ísť. 3-5, nie? Čo? 3-5 máš, nie? 3. Koľko si mal? Útočil som za 200 do tej desky, to si nezarátal. Už dávnejšie. Ja chcem byť tebe good guy a... Ideme sa a poď. Ja.
Neviem, atmosféru prehral som. Hardiard. OK. 1,8. Halfnú si ho. Ja. Bum. Za 800 aj. Top deck atmosféry. Nie. No je špeké, ona kurva. Korytnačku ešte. Kurt 16. Well, OK. Mala ja Feretu. Bohužiaľ, zmúni to teraz. Zarazím. Zmúni to teraz. Sorry. Osečím. Mám 1,500 som skápal. No veď ja viem, 4000. Kako prvá prehra. Well, takže Marek, koľko to bolo? 2-1. Fuck, man. Môžeš to povypínať. Sladný, bro.